Takže vás zdravím pri dnešnom videu, dnešnom replayi, ktorý nám poslal Opičiak SVK, stály prispievateľ videí. Ja momentálne hry svoje nemám, pretože som jaksi nehral, pretože som si oddychnul na dovolenke. Ale máme tu replay od Opičiaka SVK. Je to Chieftain 10-kový. No a je to, ako vidíte, nadvláda. A idem si pozrieť, čo tu vlastne náš borec, náš hráč, náš prispievateľ, čo tu viedol a čo sa tu snažil a čo dokázal. Tak sa poďme na to pozrieť. Ide na klasickú heavy stranu, heavy flank, k tomu Ačku. Už spotol nejaké tanky, lebo to bol tá E4, je to možno, že to spotol on. Sa spotli navzájom s tým Super Conquerorom. Ako vidíme, mám tu dosť také ťažké tanky, ale toto prebil krásne, aj keď si nehal narvať. On s tým asi rátal, že si nehal narvať. A čakal som, že strelil do tej E4 ten tank, ale asi nie. No. E4 dostala ranu od Hviezda na to mŕtva. To bolo ako, to bola pečkom. Škoda, že neprišla z kolečka, to je škoda. Pekne do boku. S-ťovka si ho našťastie nevšíma, takže má to easy runy, easy shoty. Si čaká krásne, si počká. To bude asi nejaký slabší hráč tá S-tovka, pretože vidno, že sa utlačila na všetky strany a vôbec si nehľadí na to, aké tanky má okolo, aké môže strieľať. Krásna strela hečkom, čo som ešte nevidel do týchto tanku. Takého tanku teda ja osobne nestrieľam, ale tuto hečka samozrejme prejde. Tá 519, úplne úžasne. Vidno, že tento hráč má nahraté spustu hodín na tejto hre. Krásne si dopína, poisťuje si tú ranu. Zatiaľ je to 3-3 na mŕtvolky, takže je to 4-4 na hráčov, takže je to také zaujímavé. A má tu fight. Bčko spravili enemy hráči. A 3-4. Čiže náš hrdina musí trošku zabrať, aby to mohol ako si dať do víťazného konca. Je tu Chaser. Dá mu ranu. Asi aj tekne, nie, našťastie netekne ranu, našťastie. Je tu TPčko, čo dostáva od neho. A mu to vracia. TPčko asi už nebá náboj, predpokladám. A idem dať hečko. Čo chápem. Krásne hečko, aj keď ten nebol roll, taký človek si myslel. Už ho má na ranu, takže to už je easy peasy. Na stranu poistiť a je to tak krásne. 3-3. No, majú TDčko, Medko a Hevinu. Máme TDčko a Hevinu. Tu dopíname tančík. Výborný tank. To bolo treba. Jeden tank je Chaser na ranu a ten krán je plný, bohužiaľ. Takže to bude asi fight pre nášho borca. Tu krtkoval našťastie. Toto je poistená rana. Áno, krásna rana. No a dvaja na jedného, to by mali nejako vládnuť. Krán si vôbec nevšíma. Opäť má šťastie, že si nevšíma ten borec v tom kránovi. Blokujeme ránu, aby nezabilo to TDčko, to ja chápem. Krásne zahraté. A ide stále po ňom. Máme HPčka, takže on teraz nabíja. Hečko. Tieto hečka sú úžasné, ak vie využívať. Brutálne ich využia, brutálne. Opäť hečko. Bum. Takého blízka, to je jasné. Krásne hečko. A už len HPčko, to poisťovacia rana. Už to má vyhraté podľa mňa, určite. Tak, krásne. Krásne poťahol túto hru. Bolo to v jeho rukách a on to dokázal. A opäť dokázal. Čo hovoria výsledky? 605 damage, 5 zničených, 6 poškodených. Jasné M-ko. Veľká ráž. Redli vartosoval 6 kg. To som ukazoval. Emečko. A válečník, to je jasné. Peňažky zarobené vo veľkom, pekne. No a sumárne tú hru ovládol a poťahal. Toho Panzera zachránil veľmi pekné play. Mi sa to až nepáčilo. Opičiak SVK, ďakujem za poslanie replaya. A ak by ste mali aj takýto pekný play, neváhajte, pošlite mi ho buď na Discord alebo na mail. Takže
čus, ďakujem za podporu, ďakujem, že sledujete, ahojte.